Všetky nerovnosti, ktoré sú na stielke po nacvikaní, sa musia vyrovnať. Vyrovnáva sa to na horskej topánke s podkovým kruponom, ktorý sa následne dobrusuje do roviny a korkom. Potom môžeme už dávať medzi podošvu, prišívať na ram. Tu už máme na rame prišitú medzi podošvu, vidíme stiehy, ktoré prechádzajú až cez rám.